Tak Paťo, dneska tvůj poslední zápas za Viktorku, je to hodně hořká rozlučka? Je to hodně rozlučka, představoval jsem si to tak, že se rozlučím postupem, bohužel. Bohužel to dneska nevyšlo, nevím, co k tomu povedať, ale za ty roky, co jsem tu prežil, tak jsem vděčný a bohužel teda se nevyšlo. Paťo, máš před sebou poslední den na tomhle krásném stadionu v Duse na Hraně. Jaký bude? Tak bude trochu nostalgický, ale co se týká programu, tak bude asi si dám s chalanmi výklus jako vždycky po zápase a budem tak trochu vstřebávat ty pocity, které teda mám po těch krásných rokoch, které jsem na tomto stadioně a celkově v tomto městě strávil. Ty jsi si pro každého hráče a vlastně pro zaměstnance klubu připravil dárek, malý překvapení. Můžeš prozradit, co to je? Tak asi můžem, tak za to, co jsem tu prežil s nimi, se všetkými, tak by som chcel všetkým poďakovať a preto som si pripravil taký malý dáček pre chalanov. To boli také chrániče, kde bola moja podobizňa a ďakujem. A všetci tam mali iniciálky a pre ostatných, pre management, tak to bolo šampanské vlastne s mojou fotkou a s poďakovaním. Kluci, chtěl bych vám poďakovať všetkým za krásne momenty, ktoré sme tu s väčšinou z vás na začiatku zažili, či už to boli všetky tituly alebo zápasy v európskych pohároch. Ale nielen to, ale všetky tie momenty, ktoré som tu s vami strávil. Som veľmi rád, že som s vami mohol spolupracovať a pripravil som si pre vás aspoň takéto maličké poďakovanie pre každého a díky za všetko. Tak jsem vám chtěl všetkým poděkovat za těch krásných 10 rokov, které jsem tu strávil, s některými od začátku, s některými trošku méně, ale zažili jsme spolu, já si budem pamatovat len ty krásné chvíle, kterých bylo mnoho určitě. Hoši, tak jsme tu všetci, já bych vám chtěl všetkým poděkovat za ty krásné roky, které jsme tu spolu zažili s většinou. Z veľa z vás to bol dlhý čas, možno že od začiatku niektorými. Ešte jeden potom danček pre kapitána pre obňu. Som pripravil takéto šampanské s mojou fotkou, dúfam, že ho budete otvárať pri titule.
Plánuješ, že se sem vrátíš na některý ze zápasů, aby si se rozloučil s fanouškama oficiálně? Tak bol by som veľmi rád, keby sa to podarilo. Neviem, ako to bude teraz s tým ďalším programom, pretože tých zápasov asi bude aj tam dosť, takže uvidíme. Keď na to bude príležitosť, tak určite veľmi rád. A co by si vzkázal fanúšku Viktorky? Tak chcel by som im všetkým poďakovať za úžasnú podporu počas všetkých tých rokov, ktoré som tu strávil. A verím, že aj naďalej bude tá podpora pre chalanov taká, ako bola pre mňa po celú tú dobu, a verím, že opäť prinesú chalani do Plzne titul a že sa tu bude oslovať.